Раз-два. Юрай се пренастукава презентацијата, се снажам те раз спустит. Наво отповем едну вец. Добре, да сме мали дискусију за школаки, ми сте за школаки, тото затворне академије. А не бол сам си упање исти, ако да падна, же не бол сам си исти, че чи порозвени јацери мишленкам, ктере зазнели. Тих мишленок буде вела. Еще шчастие, че си не видел некторе з тих мишленок, ктере зазнели допреду, типу углиková дань. Regulovaná štátka. Tam som pracoval a niečo som počul, takže tam sme chceli, aby si viacero myšlenok aj o miznúcej strednej triede a zazneli aj v TED Talku, ktorý sme videli pred chvíľou. Dostaneme sa k tomu. Diskusia alebo Jurajová prezentácia bude mať také tri časti. Prvá je o tom, že kde sa dnes nachádzame. Druhá časť bude o téme robotov, ako bolo analyzované. A tretia časť bude o téme Bitcoinu a veci, ktoré s tým súvisia. A teda Juraj rozdám ovládať, či dúfam, že to pôjde. Ďakujem. Možno tú prvú časť odštartujem takou otázkou, že ty si hosťom festivalu už tretíkrát. Napísal si knihu Zlé peniaze, doteraz sme sa bavili na tých predchádzajúcich diskusiách práve o zlých peniazoch, kríze v roku 2008. Tak kde sa vlastne dnes nachádzame v kontexte týchto tém v roku 2018? Tak máme dobré časy, že tá kríza je vyriešená, už bude len dobre a stále dobre a čoraz lepšie a kríza už nikdy nepríde. Ja sa trošku usmievam, lebo my sme sa o tom aj bavili predtým. Ja mám pocit, že tie základné veci sa nezmenili, že to, ako fungujú tie zlé peniaze, sa nezmenilo ani po tej kríze tých zlých peňazí. A preto by som očakával, že po tých dobrých časoch zase príde nejaká forma krízy. Ako konkrétne bude vyzerať, to úplne neviem a kedy presne príde, ale ja vidím, ako rastie v tej eurozóne ten dlh. Vidím, že tie banky sú ešte väčšie, ako boli pred tou poslednou krízou a v tej poslednej kríze boli príliš veľké na to, aby padli. Takže ja som to tak zhrnul, že ako do ďalších 10 rokov typujem, že znova tu budem hovoriť o nejakej kríze a budem to vysvetľovať. Takže to by som si typol. To bolo presne to, že Juraj sa bude určite na festivále objavovať aj v ďalších ročníkoch. A čo teda znamená, alebo čo chceš vyjadriť tým prvým bodom? Nespokojnosť. Prejdeme k tomu. No a možno ešte predtým by som teda chcel otestovať, že prečo ste vlastne prišli vy. Že teda ja mám sice nejakú predstavu, čo chcem rozprávať, ale skôr ma zaujíma, že teda čo z tých, najmä môžeme to zhrnúť do dvoch tém, že roboti a kryptomeny. Že čo, koho zaujíma, že dajme tomu, že kryptomeny, koho zaujíma kryptomeny? Aj. Aha, a čiže to je asi väčšina, čiže tých robotov, ako nepôjdem príliš do hĺbky, lebo tam je strašne veľa tém v tom. A tak by nechal si otázku možnosť aj, takže možno keď dáme, že koho zaujímajú roboti, že to bude... Hej, roboti, no. No to je pravda vlastne, že nie je to až také jednoznačne. Ďakujem za túto faktickú poznámku. Ale teda dostanete všetko, no. začal by som takým postrehom, že ja som si to aj tuto, u tých žiakov, čo tu boli do obeda, či študenti, a na Slovensku to strašne cítim a preto by som tým začal, že to moja srdcová téma, že máme pocit, že sa máme zle. A že mňa to strašne fascinuje, že prečo máme ten pocit. Teda okrem toho, že nefungujú prezentácie. Skúsim ísť bližšie. Na platno. Dobre, ukazuješ. Hej. Treba tam kliknúť do tej prezentácie a tak daj jasnú šipku do toho. Ja vám to zatiaľ teda verbálne popíšem, že na Slovensku sú všetci takí prednasratí, s prepačením, že akože ekonomicky, že sa nám nedarí. A ono je strašne zaujímavé, aký je rozdiel medzi tými datami a medzi tým pocitom tých ľudí. A teraz ja som tak dlho rozmýšľal nad tým, že z čoho to vyplýva. Lebo teda nielen keď si zoberiete také jemné ukazovatele, že sa pozriete na parkovisko pred IKEA cez víkend alebo pred nejakým obchodným domom, ale ľudia majú auta, riešia teraz rôzne problémy. A teraz nehovorím, že samozrejme, že máme veľa chudobných ľudí, a ktorým sa nedarí, ale aj keď sa pozriete na tie ekonomické tvrdé dáta, tak ako sa nám naozaj darí, akože úplne naozaj, že toto je medzi zmena za 10 rokov medzi rokmi 2002 a 2012. A teraz jasne, že veľa štatistik si vytúcate z prsta, neviem čo, ale toto sú pomerne tvrdé dáta, lebo to je
konečná spotreba domácnosti a toto je príjem, ako disponibilný príjem. Toto je HDP na hlavu, o tom sa môžeme baviť, ale keď sa pozrieme na Slovensko, tak ono sa to zdvojnásobilo za tých 10 rokov. Pozrite si ostatné krajiny, že všetci sú za nami, ešte aj tie pobaltské krajiny, že sa nám Estonsko nám trepú o hlavu, že pozrite sa, Estonsko, tam všetko funguje, ešte oni sú za nami, lebo medzi tým tam bola kríza, oni ho mali horšie ako my. Pozrite sa na Frantíku, na Francúzov, im sa vôbec nepolepšilo za tých 10 rokov. A napriek tomuto, ako na Slovensku, sú všetci ako keby sklamaní. Ja som tak rozmýšľal, čím to je. A lebo mi to tak došlo, že možno to je tým, že my sa porovnávame s úplne zlými ľuďmi. Že my bývame, my susedíme s najbohatšími ľuďmi na svete. Že napríklad Rakúšania, Švajčiari. Švajčiari sú najbohatší ľudia na svete a my sa porovnávame s nimi a máme očakávania, že musíme byť ako oni. A preto som, to som dával aj študentom takú otázku, že keby mohli ísť do lotérie, že ešte raz, akože dať rozhodnúť, že kde sa narodia, hej, a že tým, že tie pravdepodobnosti by boli nastavené podľa početnosti tých jednotlivých krajín, že či by išli do toho riskovať to, že či sa narodia vo Švajčiarsku, alebo s 20% pravdepodobnosťou v Indii a s 20% pravdepodobnosťou v Afrike, hej, že tým som im chcel naznačiť, že my sme jedni z najbohatších na svete, že my sme to 1%, no my sme to 4% najbohatšie, hej, že a to len tak ako taká perspektíva, že to mám pocit, že si dosť dobre neuvedomujeme. A teraz už poďme postupne k tým robotom, že ono to platí, to čo platí pre Slovensko, že my sme si strašne polepšili, a teraz neviem, či som vás presvedčil, asi nie, alebo Slováci to neradi počúvajú, ale že to čo platí na Slovensko, platí na celý svet, že celý svet sa nám strašne darí posledných 30 rokov, hej. A teraz ja viem, že ja trošku protirečím tomu pánovi z toho TED-talku, ako on rozprával, jak strašne ten, ja neviem, či to bol Bill alebo Bob, ale proste ten jeho život je úplne v prdeli a zhoršilo sa mu to za 30 rokov, ale to je vyspelý svet, že keď sa pozrite na celý svet, tak to je neskutočný príbeh úspechu a teraz toto sú, to je 200 rokov, hej, ale že pred 200 rokmi tuto 94% ľudí žilo v totálnej chudobe, čiže 2 doláre na deň, dnes je tam akože 6%, myslím, teraz ja tam nedovidím, nemám okuliare, ale že radikálne to kleslo a všimnite si, že to kleslo v posledných 30 rokov, hej. Že my sme predbiehli tie ciele Svetovej banky, čo sa týka potlačania chudoby. A teraz, prečo sa to stalo? A to preto, že sme začali obchodovať, že ten svet sa otvoril a aj tú Áziu sme pripojili do toho svetového obchodu a prebehla tá globalizácia a tá Čína z toho stredoveku sa za pár 10 ročí dostala takmer až ku nám, hej. Niektoré regióny v Číne sú bohatšie ako regióny v Európe. A vďaka tomu sa tie stovky miliónov ľudí dostali z tej totálnej chudoby, vďaka tomu úmrtnosť detí radikálne klesla, a teraz gramotnosť vstúpla, vzdelávanie, preočkovanie, všetko, všetky vymyslíte si ukazovateľ kvality života a ten sa zlepšil za posledných 30 rokov dramaticky. Hej. To sú celosvetové dáta? To sú celosvetové dáta. A to je fascinujúce, že my počujeme tam z tej Ameriky ako hundru a v Nemecku hundru a vo Francúzsku hundru a pritom svet zažil taký úspech, aký nikto neočakával, hej. A teraz, že poviete mi, že dobre, všetci sa máme lepšie, lebo to je pravda, všetci sa máme radikálne lepšie na svete za posledných 30 rokov, chudobní zbohatli veľmi rýchlo, ale niekto povie, že no dobre, ale tá nerovnosť príjmov, že bohatí bohatli rýchlejšie, aj keď ja tomu nikdy nerozumiem, že prečo nás nezaujímajú chudobní, prečo nás stále zaujímajú tí bohatí. Mňa zaujíma, ako rýchlo bohatnutí chudobní. Ale dobre, pozrime sa na nerovnosť príjmov, ale tam je to to isté, že keď sa pozrite za celý svet, že teda neberete len Boba a Billa, ale berete aj, ja teraz neviem, čínske meno nejaké, Kima, ja to je asi skôr korejské, ale berete aj niekoho z Afriky a berete aj niekoho z Indie, tak zrazu zistíte, že aj to sa dramaticky zlepšilo. Nerovnosť príjmov vo svete klesla dramaticky za posledných 30 rokov. A opäť, to je niečo, čo nepočujete ako z tých médií, od toho sťažujúceho sa pána z toho TED-talku. A teraz jedno predvysvetlenie toho, že čo sa mohlo stať tomu Bobovi, že prečo jeho život je o niečo horší, ako bol pred 30 rokmi, lebo dnes Bob už súťaží aj s tým Kimom. Dnes Bob súťaží aj už s niekým z Afriky, že Bob predáva svoju prácu už na globálnejšom trhu a jeho prácu vie ako keby prebiť niekto v Číne alebo v Indii alebo niekde inde.
Toto sú napríklad úmrtia hladomory, že koľko ľudí zomrelo pri nejakom hladomore. Toto je rok 1900, vidíte, že to klesá. Toto sú milióny, toto sú desiatky miliónov, klesá to dnes takmer nikto, že to je radikálne narastla populácia a napriek tomu o mnoho výrazne menej ľudí zomiera na hlad. Dnes sa zomiera na jednu vec, dnes sa zomiera na to, že ľudia jedia príliš. A teraz to je fakt, to je celosvetový fakt. Na svete zomre následkom prejedania viac ľudí, než zomre od hladu. A teraz, ak toto nie je znak toho, že sa máme už celkom relatívne dobre a že by sme sa mali pozrieť na to, že vďaka čomu sa máme dobre, tak už potom neviem čo. Že toto je miera obezity, že 30% populácie vyspelého sveta je už obezná. A keď ten bob sa má tak zle, tak prečo je obezný? Strieľame nejaké divné autá na Mars a robíme iné veci a teraz to vyvoláva u mnohých otázku, že dobre, a že teraz už nie je ten technologický pokrok tak ďaleko, že teda zoberie nám všetku tú prácu ako tomu Bobovi v tej Amerike a nebudeme mať do čoho pichnúť. Ako tuto je to zobrazené takouto titulkou zo Spiegela z roku 2016, že teda tie roboty nás vykopnú z práce. A ja vravím, že toho sa až tak nebojím, že ja sa bojím skôr toho, že tie divné nápady, ktoré prichádzajú z toho vyspelého sveta, lebo tomu Bobovi sa nepáči, že súťaží s tým Kimom, alebo s tým Afričanom, alebo s tým Indom, nám vrátia ten socializmus, ktorý opäť trošku pridusí tú prosperitu, ktorá sa nám tak rozmohla z toho rozvíjajúceho sa sveta. Mimochodom, tá skepsa neplatí pre Áziu, že keď tam si spravíte prieskum verejnej mienky, tak tí ľudia sú optimistickí. Že oni sú šťastní a optimistickí. My ich tam lutujeme, ako ťažko pracujú, ale oni sú optimistickí, pretože oni videli tú zmenu za tých posledných 20 rokov. Hej. To najlepšia story je, že som počúval taký podcast americký, že verejný rozhlas išiel robiť takú reportáž o tom, ako v Bangladeši zneužívajú nízko platenú pracovnú silu a ako tam v otrockých podmienkach šijú tam tie trička, že koľko málo im zostane z toho. A natočili to s takými dvoma sestrami. A reportáž sa totálne zvrtla, lebo tie sestry ako im vysvetlili, aký majú super život. Že napriek tomu, že robia 12 hodín denne, tak oni konečne vďaka tomu, že môžu robiť tie trička, nemusia si zobrať chlapa, ktorý má 50 rokov a ktorého im dohodil tatko, akože teda ženicha, lebo ich predal vlastne. Ich sestra ešte zomrala od hladu v tej dedine, kde predtým žili, a oni už teraz zarábali a živili celú pol dediny svoju rodinu, takže z tej relácie, ktorá mala ukázať, ako teda ich utlačame, bolo nakoniec to, že teda my vlastne im umožňujeme úplne nový život a iný život, že oni prvýkrát v živote sa mohli zalúbiť a zobrať si niekoho, koho chcel, niekoho im tatík vybral. No ale ja sa bojím niečo iného. Čo sa ja bojím je, a teraz to je šokujúce, že nás bude ohrozovať viac než tí roboti a teda to, že nám budú robiť brať prácu, to, že teda, že budeme vymierať. Že bude málo ľudí. A teraz opäť, to je pomerne šokujúce, lebo všetci nás strašili tým, že je nás príliš veľa, že akože zaludníme tú planetu, nebudeme mať čo jesť. Ale teraz zistíme, že to je taký zaujímavý sprievodný efekt toho, ako bohatneme, je, že máme čoraz menej detí, že akože nech sa už nechceme rozbožovať. Teraz ja neviem, prečo to je, že keď má človek druhé auto, že nemá tretie dieťa, ale funguje to všade po svete a všimnite si, že tá akože miera reprodukcie, akože koľko majú priemerný pár detí, tak radikálne klesla. Práve ako sme radikálne zbohatli vo svete, tak klesa počet detí. A všimnite si, že v tom vyspelom svete sa to už nachádza niekde pod tým reprodukčným minimum, čo je 2,1 dieťaťa. Pardon, Juraj, že ťa preruším. Hovoríš, že takto to proste je a sú nejaké teórie, alebo máš ty nejaký názor, že prečo to tak je? Nemám ešte teda, že držím v hlave naraz viacero hypotéz a že ja mám, moja teória je taká, že tá biologická evolúcia, že nás začala ovládať tá kultúrna evolúcia, že ako keby, že tým, že my sme našli prostriedky, akým mať sex a nepočať, tak sme to pokazili, teda tej biologickej evolúcii a vieme mať ten pôžitok bez toho záväzku na konci. A to je akože, to je vlastne vplyv kultúry na tú biologickú evolúciu a vlastne tá kultúra vyhrala. Hej. Možno sa to zmení, možno sa v tej kultúre opäť ako začne to byť populárne mať aj ten fyzický
autistické deti, ale momentálne ľudia chcú spotrebovať viac ako tých služieb, než tých svojich detí. A keď sa pozrite, keď to potiahnete ten trend, tak vlastne teraz je najviac detí na svete a viac už nebude. Že a to vieme pomerne presne, lebo matky, ktoré sa nenarodili 20 rokov dozadu, nebudú mať deti, takže teraz máme najviac detí na svete. Že, a toto niekto hovorí, že peak children. No a keď to potiahnete, tak niekde okolo roku 2000 to by mala začať klesať populácia na svete, akože ľudská populácia. A teraz ono si povedia, že 2000 to, že to je jedno, to je ďaleko, ale v tých vyspelých krajinách, tým, že sme zbohatli skôr a tam radím aj Slovensko, je ten problém väčší, lebo už ho máme teraz tu. To som trošku preskočil. Že keď sa pozrite tie vyspelé krajiny, že tá Amerika, tá Európa a toto Japonsko a pozrite si tam na mediánový vek, tak v Japonsku je 47 rokov, hej, že keď si zoberete Japoncov, tak najviac Japoncov má 47 rokov, čiže to je stará populácia. Hej. V Japonsku sa pred niekoľkými rokmi predalo viac plienok pre dospelých než pre detí. Hej. A to na všetkých čaká. Ešte nás, akože tá Afrika, tam sa to množilo, bo sú chudobní. Hej. Ale všimnite si u nás, že Nemecko to je už tiež na 40 rokov a toto je podľa mňa hrozba, že nie roboti, ale že tých robotov nebude dosť a nebudú dostatočne rýchlo na to, aby zobrali všetku tú prácu, ktorú potrebujeme dať, lebo to nebudeme mať dorobiť za chvíľku. U nás to vyzerá takto, že v následujúcich 10 rokoch ubudne takmer 10% pracovnej sily tým starnutím. A to je podľa mňa celkom, to bude problém pre ekonomiku a to bude problém pre štáty a ja dúfam, že ten problém budú riešiť aj tí roboti, akurát ja cítim, že tí ľudia nemajú radi tých robotov, lebo a nemajú radi od nepamäti, od roku na neskôr 1753, keď rozbíjali v tej fabrike tie roboty. Už v roku 1958 New York Times písal o tom, že teda idú zostrojiť počítač, ktorý sa bude sám reprodukovať a všetkých nás ovládne a bude vedieť množstvo vecí. Že ten strach je starý, že ako starý ako minimálne teda 50 rokov. Takto vyzerali ľudia, ktorí z MIT v 94. alebo 95. keď sa už chystala vtedy tá revolúcia v technológiách, ktorá vyrieši všetky ľudské problémy. No a toto je strašne dôležitý graf, ktorý ako potrhuje ten point, prečo sa toho nebojím, prečo sa nebojím tých robotov. Že na tomto grafe vidíte, kedy teda vznikli tie softvery ako Excel, ktoré riešia tú prácu s tými databázami. A keď vznikol Excel, tak mnoho ľudí si myslelo, že koniec, akože väčšina úradníkov, väčšina účtovníkov nebude mať čo žrať. Že akože skončila, vyhodia ich z práce a koniec. No a naozaj to platí, že klesal počet pracovných miest pre tie úplne základné ako účtovné funkcie a pre tie základné úradnícke funkcie, ale na druhej strane narastlo množstvo pracovných miest pre stredný manažment, pre auditorov a pre tých skutočných účtovníkov, ktorí robia tú sofistikovanejšiu prácu. A to akože potrhuje ten môj bod, ktorý hovorím, že tie roboty, alebo tá technológia, alebo tie inovácie sú komplementom tých ľudí, nie substitútom. To znamená, že oni nám pomáhajú byť ešte produktívnejší, ako by sme boli bez nich. Že, nie, že nám berú prácu, ale pomáhajú tomu, aby sme viac vyprodukovali. Použijem prirovnanie, že my nerozdeľujeme koláč, ktorý je rovnako veľký, a často koláč nám zjedia roboti, ale roboti pomáhajú napiec väčší koláč. Čiže aj menší výsek z toho koláča je nakoniec viac ako väčší výsek z malého koláča. Ja neviem, či ste sa nestratili v množstve tých metafor, ale ešte jedno číslo, že na začiatku 20. storočia v Amerike väčšina populácie robila poľnohospodárstvo. A tiež, keby ste sa takto dívali na svet, tak si poviete, tie traktory a všetka tá technológia, že ich zničí tú Ameriku, že čo budú tí ľudia robiť, že tam prejde ten traktor a robí prácu za 100 ľudí za deň. Dnes Amerika je radovo bohatšia, je tam o mnoho viac obezných ľudí. A viete, koľko ľudí tam robí v poľnohospodárstve? 5%. Je to menej než 1% ľudí robí v poľnohospodárstve. Tá krajina sa už je a je bohatšia, ako bola vtedy. A teraz máme nariekať za tou prácou na tých poliach, že máme nariekať za prácou. A teraz, počkajte, toto som... Týmto pracovníkom zobrali robotu.
To je z roku 1910 a to sú 10-roční baníci. Takže im zobrali naozaj roboti robotu, ale to je tá robota, ktorú nechceme, aby sa vrátila. Je, že 11-ročné dievčatá zbierali bavlnu napríklad, keď nemali tie traktory. Je. Alebo robili deti v textilných fabrikách. Je. Takže sú roboty, ktoré my nechceme, ktorú naozaj dáme tým robotom. To je druh roboty, ktorú sa mi pletie z toho jazyk. No proste nejakú prácu nechceme robiť a tu nám zoberú tí roboti, ale iné práce, tá sofistikovanejšia, tá práca, ktorá je bližšie našej ľudskej podstate, tak tu si myslím, že si nakoniec necháme. A teraz Spiegel, to nebol prvýkrát, čo sa bál o našu prácu. Oni sa báli už v roku 1965, 1978 a toto je 2016. Ten príbeh sa neustále opakuje a ja si pamätám ako tínedžer, keď som na záchode čítal nejaké časopisy, tak už tam pokladal niekto tú otázku, že či na náhodu technológie nezoberú všetku prácu a stále som sa nedočkal, stále musím chodiť nakupovať, upratujem doma a neviem čo všetko, zbytočné hlúpe roboty robím, napriek tomu, že mi sľubovali teda umelú inteligenciu a to, že mi všetci ukradnú prácu. Ale poďme ďalej, aby sme všetko stihli. Toto je dôležitý graf a to už to ukazujem kade tade, z hľadiska Slovenska. To, čo som vravel, že vymierame, tak vymierame aj na Slovensku a teraz mňa to zaujíma hlavne skrz môj dôchodok, tuto som sa narodil v roku 1978. A toto je, akože my sme najsilnejší ročník, za mnou akože že to kleslo takmer o 50%. No a tie deti, čo tu nie sú, to budú ľudia, ktorí budú chýbať pri tom, keď sa budú skladať na môj dôchodok. A tento problém bude mať viacero krajín, tie krajiny, ktoré majú ten priebežný dôchodkový pilier, to znamená, že my, čo pracujeme, živíme súčasných dôchodcov. Dnes je to tak, že 2,7 pracujúceho živí jedného dôchodcu. Keď ja pôjdem do dôchodku, tak to bude, bude 1,2, že on 1,2 pracujúceho človeka ma bude mať živiť. Hej. A to je celkom zásadný problém, si to predstavte, hej, že to, čo robia dnes, čo sa skladajú traja, sa bude skladať len jeden. Hej. A teraz, čo sa stane? No, ako sú dve veci, že poprvé, nikto mi nedá taký dôchodok, ako mi dnes politici sľubujú, to je takmer istota. A druhá istota je, že tie dane budú musieť porast, keď teda ten jeden človek ma bude musieť uživiť. A teraz ja dúfam, že toto pomôžu riešiť aj roboti, že toto bude veľký problém, ktorý potrebujeme vyriešiť. Ja by som zavrel tých robotov asi. Máte nejakú otázku už k tým robotom, aby sme to potom neskakali? Prosím? Si tak ponáhľaš tej téme Bitcoin, ale... Ja neviem, koľko máme času, ale tak... Času máme dosť, ešte len začíname, takže v pohode. Dobre. Ani nikto po tebe nehádzal paradajky alebo niečo podobné, keď hovoríš o tom, ako sa tu máme dobre. Ale možno k tým robotom, keď pomôžem si jednou otázkou z rána, že čo sa stane, keď za 5 rokov automobilky, čo sú na Slovensku, jednoducho pristúpia a zamestnajú robotov a zrazu tisíce ľudí prídu o prácu? Je to zaujímavá otázka už z toho hľadiska, že dnes tie automobilky tam sú roboti, že oni sú hlavne postavení na tom, to sa volá kapitál a ten kapitál je práve v tých rôznych robotoch, čo to tam robia. Že vzhľadom na to, koľko vyprodukujú aut, tie automobilky, tam robí strašne málo ľudí. Že priamo v tých automobilkách, to je myslím, že Kia má 2000 ľudí alebo koľko. A to je strašne málo na to, koľko autových hrví. Čiže ja by som povedal, že ten stav je už dnes. Oni ku nám prišli práve preto, že tu môžu zainvestovať do toho kapitálu, do tých robotov a potom si môžu relatívne za dobrých podmienok vyťahnuť späť ten zisk, lebo u nás ten kapitál nie je zdaňovaný tak vysoko ako niekde inde. Čiže u nás to až tak nehrozí, lebo podľa mňa tých pár ľudí, čo tam robí, tak robí také veci, ktoré tí roboti akože nevedia až tak dobre robiť. Ale keby sa to stalo, tak ono, tá ekonomika funguje tak. A teraz keď funguje, že ten Bob skutočne má na prd život, lebo on súťaží teraz, kedysi on nemusel vedieť veľa vecí a našiel si tú prácu, ale teraz súťaží s lacnými vecami z Číny a z Indie a na telefóne tam pracuje nejaký Ind namiesto neho. A teraz pre neho, keď nie je ochotný zmeniť to svoje
zameranie alebo tú svoju kariéru, tak ako má problém, hej, že lebo ako ten nový svet, ktorom je veľa tej technológie, je definovaný najmä tým, že človek počas toho svojho života musí viackrát zmeniť tú svoju predstavu o kariére, že musí byť otvorený, že musí, že to, čo ľudia potrebovali 10 rokov dozadu, už nemusia potrebovať o 10 rokov neskôr. Hej. A teraz my máme všetci predstavu nejakú, že človek ide na vysokú školu a že ja som lekár, hej, a tak. A lekári to majú ešte dobre, lebo oni majú povolenie, ktoré sa nemení tisíce rokov. Ale ja neviem, že keď ide programovať, alebo čo, ten programovací jazyk, v ktorom sa učil na vysokej škole, že neexistuje, keď to študuje napríklad. Hej. A toto je podľa mňa, akože to je, keď sa stretne staré zmýšľanie s novou technológiou a s novým svetom, ktorý sa rýchlo mení, tak tí ľudia majú problém, keď ako keby sa nevedia zmeniť aj oni. A to a ráno som spomínal napríklad, že čo s tým napríklad s tým vodičom kamionov, je, že akože vyhodia ho z práce, lebo konečne niekto vymyslí ten kamión, ktorý je autonómny a nepotrebuje toho vodiča a on má 57 rokov a čo má teraz robiť? Ako naozaj tie zmeny majú aj niektorých porazených, je, že sú ľudia, ktorých to poškodí a oni s tým nič nespravia. Je. Jediná sebaobrana je v tom, že teda pozrieť sa okolo seba a snažiť sa ako keby zapasovať niekde, kde tí ľudia niečo potrebujú. Ja som ráno som použil napríklad to, že ja potrebujem inštalátora v Bratislave, lebo proste niečo mi tam nefunguje, mi vytekol odtok a teraz som hľadal niekoho a našiel som a ten bol strašne drahý a strašne opitý a nešikovný. A že teraz ako, že sú veci, ktoré sa dá, že ten človek musí pochopiť, že sa musí naučiť niečo iné alebo začať robiť niečo iné. A potom, akože to, že my máme tých robotov, znamená, že všetci ostatní majú viac peňazí a môžu si kúpiť viac iných vecí. Hej. Akurát ten človek musí premigrovať z toho svojho pôvodného miesta na to nové miesto, kde on tie naše peniaze dostane za to, že robí tie nové veci. Hej. A teraz toto sa strašne ťažko robí v ekonomike, kde máte veľa pravidel, veľa regulácií a vysoké dane. Hej. A teraz to je aj čas problémov Boba, hej, lebo za tých posledných 30 rokov sa tá Amerika strašne priblížila k Európe a teraz ten vodič kamionu, ktorý chce mne začať opravovať to umývadlo, musí poznať, ja neviem, živnostenský zákon, zákon o daní z príjmu, musí, neviem čo, kade tady sa registrovať a to je často problém pre tých ľudí, ktorí ani nevedia, že existuje živnostenský zákon a nevedia o tom, ako vyzerá posledný zákon o sociálnom poistení, hej. Takže podľa mňa skôr riešenie pre tých, ktorí strácajú tou zmenou, je, že im to čo najviac uľahčiť. Hej. Napríklad povedať, že kým nezarábaš, ja neviem čo, 5000 eur ročne, tak mňa nezaujíma, že z hľadiska žiadnych úradov len zaplať nejaký kolok. Hej. Že, ja neviem čo, 10%, že 500 eurový kolok zaplatíš na rok a ja ti nepôjdem ťa buzerovať za hygienu, za to, či máš živnostenské opravenie, za to, či si podal len takú hlášku na sociálnu poisťovňu, kde si sa odhlasil. A to je podľa mňa jediná cesta, akým im môžeme uľahčiť ten život. Ja to tak zjednoduším, ja hovorím, že prečo moja svokra nemôže predávať polievku okolo idúcim, hej? Bez toho, že by ju zavreli za to. Lebo ona dobre varí a ju to baví a teraz ona nechce nikoho otráviť, hej, ale prečo si tam nemôže urobiť, lebo tam ona býva na konci toho letiska, jak tam sa robí tá pohoda, tam milión ľudí prejde a neviem čo, prečo nemôže len tak niečo tam predávať, hej? No nemôže, lebo poruší tisíc zákonov a ten, čo tam má stánok oficiálne, údá hneď, hej. A teraz toto musíme ako s tým niečo spraviť, lebo to sa tak nedá, hej, lebo ten vodič kamionu alebo iný človek naozaj potom má problém sa užiť. Ale my ako spoločnosť bohatneme z toho, hej, lebo tie roboty sú naozaj efektívne a to znamená, že my sme bohatší, hej, že a teraz nikdy sa nemusíte bať toho, že nakoniec sa minie práca. Viete si predstaviť, že sa minie práca? Viete si predstaviť, že sa ráno zobudíte a poviete, tak dnes ja nič nechcem. Nie som hladný, nie som smedný, nepotrebujem postražiť deti, nechcem ísť návilať, nechcem nič. To je nepredstaviteľné. Ľudské potreby sú nekonečné a preto je nekonečne práce. To, že niektoré práce nerobíme, je len preto, že sme príliš chudobní na to, aby sme ich robili. Alebo